Dnes to bol vyrovnaný zápas a si myslím, že aj výsledok tomu zodpovedá. Možno miernu hernú prehu mali Michalovce a si myslím, že na počet šancí nejakých takých golových príležitostí, takých pološancí to bolo vyrovnané, takže ja by som ten zápas zhodnotil ako kvalitný, nakoľko Michalovce má veľmi dobré mužstvo. No a myslím si, že v niektorých fázach sme boli lepší, niektorí Michalovce, ale celkovo remiza je zaslúžená, spravodlivá.